No poďme. No. My sme mali takú hmu, že som ťa nevidel, že som raz ťa neľuba na takú vzdialenosť nevidel, jak si ty pri mne. Dole, kde vidíš, tam ideme. Tam alebo tam, kde chceš. Nešli ste porad Rakovanom, tak ideme teraz tu. Veď si tu najšiel a ja som vám chcel... No to, pojdeme na budúce tam. A prečo si tu išiel? Lebo ste tu išli vy. Ty si tu išiel. Dobre, ja nikde nejdem, budete vychodiť. No, my máme vidieť, potom budeš povedať, že máme ísť tam, tam, tam. Tu musíme ísť dole. Bo tam bola značka, že ťažká strach, to je táto. Tu prejdeme a ťa... Prejdeme tam na tamtú stranu, jak je Euka. Jacob, we go this way. Vidíš, sa... Oj, bo tam bola značka, že tu doprava je falko. Hej, tam jak mamka ide, to tam je dobre. Tak... Kde je mamka? Tu, v doline. Hej, bore! Hej, bore! Poďme tam. Tam sme minuli všetko vyratrakované z druhej strany. Už budem vedieť, kde vás brať. Dýchaj poriadne. Toto poďme. Žľabom.
Ale už si sa skoro aj postavil. Ale Peťo, to len skoro, vieš, až čo je, David, koho? No nie sú vysoko, nechytieš ich. Je tam, je. Neviem. Máš suvenír. To je jedno, to dojdeme na tú lanovku. Hej. Dobre, Gabi, poďme, ideme tam. Gabi, ideme tam. Poďte tu, vstaď.